Systematizujeme to v tabulke. Takže vytvoríme tabulku. Takto. Tuto bude prípad. Prípad. Tu bude výška. Respektíve tú výšku posuňme ešte. Alebo dobre, necháme ju takto. Chcel som tam dať uhol, ale uhol budem ako keby tak trošku vnímať v tom prípade, keďže prípad má rovnakú hodnotu ako uhol, takže budem to tam tak trošku na začiatku spomínať a vnímať to tam. Takže to máme prípad, toto máme výšku. Takže prípadom 0 začíname. Je to ako keby 0 stupňov, to veľkosť toho uhla. Pretože sme v prípade 0 a uhol, ktorý zviera úsečka A bez osov X je 0. Takže 0, prípad 0 je 0 stupňov. Aká tam bola výška? Výška tam bola 0, pretože bod B sa nikam nezdvihol. Takže výška bola 0. Čo prípad 30? Keď znova napíšeme, že je to 30 stupňov, tak aká tam bola výška? Výška bola sinus 30 stupňov. Takže napíšme sinus 30 stupňov. Potom bol prípad 60 stupňov, alebo len prípad 60. Povedali sme, zase bude sinus 60 stupňov. A takto postupne vidíme, že ono tie prípady rastú o 30. 0, 30, 60, 90, 15. Tam je na uvedomenie si toho, že aj hodnoty medzi tým existujú, ale nás zaujímajú práve tie skoky po 30 v tejto chvíli. 60, 90, 120, 150, 180 stupňov, 210, 240, 270, 300, 330, 360. A môžeme ísť do nekonečna, môžeme stále pridávať ďalších 30, lebo keď urobíme tú obrátku o 360 stupňov, tak môžeme ďalších 30 stupňov pridať, čiže 390. Hej, môžeme stále krúžiť do nekonečna. Ale nás v tejto chvíli zaujíma hlavne tých 0 až 360 stupňov, to znamená plná kružnica, alebo plný kruh, ktorý ten bod B urobí okolo bodu otáčania A. Takže tie hodnoty prípadov môžeme v zásade vnímať aj ako hodnoty stupňov, ktoré zviera úsečka A bez osov X. Ja to tu tak slabunko napíšem, takou sivou, aby sme to tam nejakým spôsobom chápali. No a vieme, že tá výška sa rovná sinus 90 stupňov a postupne sinus vždycky tej konkrétnej hodnoty. Mne sa to tu skoro ani nevôjde, ale pokúsim sa to sem napchať. Sinus 270 stupňov, sinus 300 stupňov, sinus 330 stupňov, no to vyzerá skôr ako snehuliak, sinus 360 stupňov. Týchto 300 stupňov trošku upravím. Nech to vyzerá naozaj ako stupne. Aj tých 300. Tak. No. A keby sme šli ďalej a chceli to vyjadriť nejakým všeobecným zápisom pre nejakú ľubovoľnú hodnotu x, teda x stupňov alebo xtý prípad, tak čo sa stane? Tento druhý riadok bude nejaké y, ktoré sa nám už ale objaví v istej chvíli a budeme vidieť, čo to vlastne znamená. A keďže
číslo prípadu vstupuje do hodnoty sinus v takej podobe, aké je, tak môžeme napísať, že y bude sinus x stupňov. No, čiže bude to očividne funkcia sinus. Trigonometrická funkcia, ten vzťah výšky voči prípadu, alebo áno, výšky voči prípadu. A práve toto je ten moment, kedy prechádzame od vnímania zmeny tvaru nejakého trojuholníka a jeho uhlov a jeho pomeru strán voči kartezianskej súradnicovej sústave, to znamená voči osiam x a y.